Som Zuzana Sviteková, vedúca pacientskej poradne v Nitre a nech sa páči, poďte sa pozrieť, kde poskytujeme informácie pacientom, ktorí navštívia našu poradňu. Pacientské poradne organizácie Nerakovine boli veľmi dôležitým rozhodnutím, pretože pacient je taký stratený, keď sa dozvie tú diagnózu a nevie, čo ho čaká a ani čo vlastne bude nasledovať. A tu na tie informácie dostane. Myslím si, že je skvelé, že máme takúto možnosť pre našich pacientov, že máme tu pacientskú poradňu, máme tu skvelých a ochotných ľudí, ktorí sú nám veľmi nápomocní v tejto poradni, ktorí si sami tým prešli, vedia, čo to je onkologické ochorenie, sú tu pre našich pacientov a môžu sa podeliť nielen o svoje skúsenosti, ale hlavne sú veľmi nápomocní aj v takom tom poradectve, aj v takom tom ľudskom pohľadkaní. Preto som veľmi pyšná na to, že naše pracovisko má túto pacientskú poradňu. Nie každá onkológia má tu šťastie a tú možnosť, takže sme radi, že môžeme aj takýmto spôsobom pomáhať pacientom. Najčastejšie otázky, ktorých prichádzajú k nám do poradne pacienti alebo rodinní príslušníci sú to, že či tu budem, ako zvládnem liečbu, ako ju prekonám, bude to mať nejaké následky, ako sa mám správať tým ostatným príslušníkom, čo ma čaká ďalej. Takže to rôzne spektrum otázok. Pacientské poradne Nerakovine sú otvorené aj pre príbuzných pacientov. Je to veľmi dôležité, pretože pacient veľakrát nechce doma zaťažovať so svojimi boliestkami svojich rodinných príslušníkov, ale tu v poradni si vyleje srdiečko a je mu lepšie.